Áno, ale mužičov teda milujú zvieratá, tak chcú mať aj deti. Sú takí muži a to sa proste nevylučuje. To je dobrá, a to mi napadol jeden bača, ktorý vyšiel z koliby s ovečkou. Ja mám rád zvieratá, vyšiel z koliby s ovečkou a povedal tak spokojne, jaj, keby tak ešte variť vedel. Jaj, Bože! Tomu som nerozumel. No ale taký starý detský vtip, ako sa vrátila tá nejaká bádateľka po dlhom čase z Afriky a bola potom v pôrodnici, narodilo sa jej a sa prebrala, prosím vás, čo to je, chlapček alebo dievča? A doktor, neviem, ešte sme ho nechytili. Ale to len tak na okraj.